Je streda 2. september. Vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bude od zajtra na dvojdňovej návšteve v Spojených štátoch amerických. Zúčastní sa tam na rozhovoroch o ekonomickej spolupráci medzi Belehradom a Prištinou. Stretnutie organizuje Bielý dom a špeciálny radca amerického prezidenta Richard Grenell pripustil, že okrem ekonomických otázok sa na rokovací stôl v pokračovaní môžu dostať aj ďalšie otázky z iných okruhov tém. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici zatkli 37-ročného MF kvôli podozreniu, že sa dopustil 5 trestných činov ťažkej krádeže, 2 pokusov o ťažkú krádež a 1 ľahšej krádeže. Je podozrivý, že od konca augusta do včerajšej noci sa vlámal do viacerých predajných objektov na území Mitrovice, z ktorých ukradol peniaze v hotovosti a rozličné predmety. Poslednú noc pred pekárňou ukradol motorku, ktorá sa našla a bola vrátená majiteľovi. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred základný vrejný súd v Sriemskej Mitrovici. Na pôde Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sa stretli 4 zástupcovia rádia Nový Sad, a to Martin Prebudila, Rastislav Zornian, Katarína Pucovská a Marína Melichová, a hovorili s predsedničkou Národnostnej rady Libuškou Lakatošovou a predsedničkou Výboru pre informovanie Annou Horvátovou. Témou rozhovoru bola problematika týkajúca sa hromadného prepúšťania zamestnancov RTV Vojvodiny. Členovia rozhlasovej redakcie priblížili aktuálnu situáciu a zdôraznili ťažkosti, s ktorými sa stretávajú pri svojej práci. Národnostná rada nemá síce zakladateľské práva na RTV ani právomoci z toho vyplývajúce, ale stará sa aj o oblasť informovania a môže sledovať situáciu, či v tých oblastiach nedochádza k porušovaniu zákonov, a ak áno, môže realizovať niektoré kroky. Predsednička Lakatošová prisľúbila určitú dočasnú podporu vzhľadom na to, že kvôli koronavírusu sa nemohli organizovať viaceré podujatia, ktoré Národnostná rada finančne podporovala, a určité prostriedky im zvýšili. Aj keď letné prázdniny boli kvôli koronavírusu v mnohom ochudobnené, predsa rýchlo zleteli a v útorok 1. septembra sa už otvorili školské brány. Začiatok tohto školského roka je však špecifický, napríklad v tom, že vyučovacia hodina trvá len 30 minút, v jednej triede môže byť najviac 15 žiakov a musia nosiť ochranné rúška. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sú na september pripravení. Žiaci prvého stupňa budú chodiť do školy denne na priame vyučovanie, a to v 2 skupinách A a B, ktoré sa budú do obeda striedať podľa časového harmonogramu s nástupom o 8 alebo o 10.10. Všetci žiaci druhého stupňa budú mať vyučovanie vždy od 14. hodiny priamo v škole, ale niektoré hodiny budú sledovať aj cez Google Classroom. V škole budú musieť nosiť ochranné rúška. Ako sa cítiš, keď musíš byť v škole s maskou? Nezavadzia ti to? Dá sa dýchať? Áno, dá sa dýchať. Nezavadza mi. Možno si nosil masku aj cez leto, či vôbec? Voľakedy som, voľakedy nie. Myslím si, že to nie je tak, že by sme nemali nosiť, pretože 2 metre sme ako jedom od druhého rozdelení. Trochu zavadzia. No, keď máme písať, trochu zavadzia. Nie, len keď ju položím, keď ju veľa nosím, je troška zagušlivo, ale tak to nie je. Pá, trošku vadí. Ako sa ti cez to dýcha? Pá, trošku je ťažšie. Už som nosil masky a už nosíme od karanténa, pá, aj ďalej nosíme masky. Čo sa týka prvákov, do prvého ročníka je zapísaných spolu 42 žiakov, z nich 27 do slovenskej triedy a 15 do srbskej triedy. Ako po minulé roky, tak aj tento raz prváci dostanú základné potreby zdarma. Žiaci v slovenských triedach dostávajú už asi 6. rok za radom od Matice slovenskej v Srbsku tu tie darčeky. Iba prváci, znamená táška, zošity, úbor pre telesnú, to je to, čo patrí prvákom v slovenských triedách, nie len v našej staropazovskej základnej škole, ale vo všetkých školách, kde sa po slovensky vyučuje pre prvákov. A čo sa týka žiakov v srbskej triede, staropazovská obec, aj naša škola, aj donátori prichystali darčeky pre žiakov prvého ročníka v srbskej triede. Aj ostatní žiaci už majú po väčšine pripravené základné pomôcky a teraz nás čaká okrem učenia v škole a domácich úloh zvládnuť aj dodržiavať všetky nariadenia a ochranné opatrenia, ktoré sme doteraz v histórii našej školy ešte nezažili.
Ešte jeden príspevok a týka sa detí. Detský festival ľudovej hudby Keď si ja zaspievam sa uplynulé 4 roky, konal v máji v Šíde. Kvôli koronavírusu sa v tradičnom termíne festival tentoraz nemohol organizovať, no keďže je epidemiologická situácia v poslednom čase trochu prajnejšia, organizátori sa predsa rozhodli urobiť deťom radosť. 5. ročník festivalu odznel počas víkendu na novom mieste na nádvorí Rusínskej fary v Šíde. 5. edícia detského festivalu slovenskej ľudovej hudby Keď si ja zaspievam umožnila 15 mladým spevákom z 5 prostredí z Lúgu, Starej Pazovy, Erdevíka, Ľuby a Šídu prejaviť svoj talent. Prítomných najprv privítal predseda domáceho skúsu Jednota Vladimír Čáni. Neskoršie sa prihovoril aj predseda obce Šíd Zoran Semenovič. Festival slávnostne otvorila predsedníčka našej národnostnej rady Libuška Lakatošová. Ďakujúc aj našim mladým spevákom, hudobníkom z Báčky, lebo dnes spieval a žil nielen Sriem, ale aj Báčka spolu s orchestríkom, zvládli sme aj tento COVID, aj znamená všetci sme spolu a sme predsa zorganizovali spoločnými silami, hovorím ďakujúc spevákom, organizátorom, hudobníkom, pravda, že aj rodičom, aj učiteľom, ktorí nacvičovali spevákov tento festival. Je 5. porade. Verím, že bude tradičný. Nádejných spevákov krásne upravených do ľudového odevu na javisku sprevádzala časť orchestríka z Oselenče pod vedením profesora Juraja Súdiho staršieho. Ktorú pieseň si zaspievala dnes večer? Čo mám robiť, červená rúža? A povedz mi, kto ťa pripravil? Viera Bažaľová. Si mala aj trému? Áno, trochu. Si sa už zúčastňovala skôr na tomto festivale? Nie. Toto bolo prvýkrát. A povedz mi, rada spievaš, rada chodíš na festival? Áno. Kde ti bolo doteraz najkrajšie? Tu. Nebola dnes večer ďaleko ani Pazova, ani Lúg, Erdevík, Ľuba, Šíd. Teda som povďačná všetkým a verím, že na budúci rok budeme mať ešte väčší počet spevákov, že nám tu bude celý orchestrík, lebo tento festival má svoju cestičku, takú úzku môže byť, ale si kliesnime cestu k tým veľkým festivalom, aj tie festivaly, aby vytrvali, aby sme ich zachovali. Organizáciu 5. festivalu Keď si ja zaspievam tradične mal na starosti skús Jednota Šíd. Festival podporili obec Šíd, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ako aj Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, ktorá pre maličkých účastníkov zabezpečila aj darčeky. Pozvánka pre tých najmenších. Zajtra sa o 19. hodine na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove bude o 19. hodine hrať detské predstavenie Červená čiapočka. Vstup je voľný. Stredisko kultúry Stará Pazova pozýva všetky deti aj s rodičmi a bude to už posledné predstavenie v rámci detského kultúrneho leta. Vo štvrtok bude polooblačno, veľa oblakov, slnečných lúčov pomenej. Hodnoty na teplomery od najnižšej 13 po maximálnych 24 stupňov a zafúka slabý severný vietor. Budeme aj gratulovať k meninám. Dnes je v kalendári Bronislava, zajtra Otokar. Všetko najlepšie. To už bola bodka, správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.